Radi by ste si kúpili pozemok a postavili vlastný dom, avšak odrádza vás zdĺhavý proces vybavovania stavebného povolenia? Tak sa na chvíľu zastavte a dopozerajte toto video, pretože ja pre vás mám pozemok, kde sa tejto byrokracii zaručene vyhnete. Nachádzame sa v obci Keterovský Lipovec medzi Košicami a Prešovom. Pozemok má rozlohu 1262 m². K pozemku vedie obecná prístupová cesta, nachádza sa tu vlastná studňa a elektrická prípojka. A ako bonus pre vás máme právoplatné stavebné povolenie a projekt. Tak ako, presvedčila som vás? Ak áno, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať. Moje meno je Alena Kmlerová a zastihnete ma na telefónnom čísle 0911 034 189.